Milí priatelia, Ketež Barataj. Poznáte tých ľudí, ktorí tvrdia, nie je koho voliť. Všetci politici iba kradnú. Oni sú všetci rovnakí. Myslia iba na seba. Toto sa nedá zmeniť. Určite sa aj vo vašom okolí nájdú takíto hundroši, alebo dovolím si tvrdiť alibisti, a práve ich argumentom venujem toto video. Prvá vec, ktorú pri takýchto osobách navrhujem, je, že už nie je cesta späť. Je to tu. Nech sa páči, nadišiel váš čas. Váš čas kandidovať. Keď už nevidíte nikoho, kto by ponúkal riešenia, ponúknite ich vy. Ale nie v kuchyni za stolom alebo v krčme, či po novom komentármi na sociálnych sieťach. Poďte a vyskúšajte si to na politickej scéne. Či to radšej nie? Kandidovať nechcete, alebo neviete ako na to? Tak potom so všetkým rešpektom navrhujem, skúste na chvíľku počkať a radšej počúvajte. Možno nám to všetkým pomôže viac, než takéto prázdne keci od stola či telefónu. Ľudia veľmi rýchlo nájdú rôzne výhovorky, prečo sa na voľby vykašľať. A ja sa im úprimne ani nečudujem. Áno, priznajme si to, v uplynulých parlamentných voľbách sme ako krajina pochybili. Pomýlili sme sa, nechali sme sa oklamať, boli sme zavedení, využití. Áno, stalo sa. A nebolo to prvý, ani druhý a pravdepodobne ani posledný krát. Dôležité však je, podľa mňa, nie rezignovať a ukazovať na iných, ale zodpovedne prijať svoju chybu, poučiť sa z nej a tentokrát to urobiť inak. Pretože teraz je tu tá možnosť. Nie o mesiac, alebo o 2, ale teraz, 30. septembra. A verte mi, ak to neurobíte vy, tí na druhej strane to urobia za vás. Čo to pre vás bude znamenať? To zistíte už čoskoro. Ale mám pocit, že sa vám to nebude páčiť. Vy však ešte stále môžete tvrdiť, mňa politika nezaujíma a mňa sa to celé netýka. Naozaj. Ani posledné 3 roky vás tá politika nezaujímala? Nejakým spôsobom vám politika priamo do života nevstupovala? Zamyslite sa, čo všetko sa udialo od volieb roku 2020. A ak si myslíte, že sa nič podobné nemôže zopakovať, tak sa pripravte. Lebo najbližšie obdobie bude, teda podľa mňa, ešte zaujímavejšie. Ale vy ešte môžete tvrdiť, že neprídete voliť, lebo váš hlas nič nezmôže. Tak teraz si ukážeme reálny prípad z volieb 2020, keď si toto povedalo 1000 voličov Progresívneho Slovenska a Spolu, čo bolo 0,03%, ktorí nakoniec nešli voliť a strana ostala mimo parlamentu. Necelých 1000 z takmer 3 miliónov voličov a sily v parlamente mohli byť rozdelené inak. A z toho vyplýva aj ďalší alibistický argument. A čo, ak môj hlas prepadne? Váš hlas prepadne v prípade, ak odovzdáte neplatný hlas, keď vhodíte prázdnu obálku, ale taktiež, ak budete vedome hlasovať za jednu z 15 strán mimo tohto grafu. Sú to strany, ktoré nemajú takmer žiadne šance dostať sa do parlamentu. Áno, môže sa stať aj niečo podobné, ako sa stalo v uplynulých parlamentných voľbách koalícii PS a Spolu. Ale taktiež strane KDH, ktorej k 5% chýbalo 0,35%, čo je približne 10 000 hlasov, aby sa dostali do parlamentu. Áno, stáva sa. Ale aspoň strana jedna aj druhá dostala štátnu dotáciu a mala z čoho ďalej pôsobiť. Áno, aj takéto situácie prinášajú voľby. A teda, aby sme si aj názorne ukázali, ako by vyzeral parlament, keby prišlo voliť o 1000 voličov PS viac a zároveň, ak by 1,4%, čo je 10 000 voličov Oľano, dalo svoj hlas radšej KDH.
Nech sa páči, tu máte tabuľku a môžete si pozrieť, ako by to vyzeralo. No a teraz prichádza záverečná otázka tohto videa. Lenže koho voliť? Ako si vybrať? To si povieme v ďalšom videu pod názvom Využij tvoju moc a krúžkuj. Ďakujem vám za pozornosť. Köszönöm a figyelmüket. Dovidenia a viszontlátásra.